Kde sa natáča Survivor, ako sa vyrábajú dominikánske dútniky a prečo nás zavreli do väzenia. Nezabudnutelné zážitky, ktoré nám pripravili Šárky z výlety, za ktorými stoja Češi a Slováci žijúci v Dominikánskej republike. Ale poďme pekne od začiatku. Naša privátna loď, na ktorej čele stala Dominika, práve vypláva smerom na, povedzme si to na rovinu, najkrajší ostrov Dominikánskej republiky. Wow. Áno, je to sauna. Miesto, kde všetko vyzerá ako tá najgičovejšia tapeta a kde sú všetky videá aj fotky jednoducho dokonalé. S pohárikom dobrého rumu v ruke a tanečným krokom cez celú dedinu sme sa vybrali na prvú zastávku. Záchrannú korytnačiu stanicu. Žiaľ, vajíčka ešte neboli vyliahnuté, ale za to sme videli kostru delfína a tiež žraločie čelustia. Husté. Náš nabitý program však pokračoval ďalej. Presunuli sme sa na nádherné miesto, kde sme mohli pozorovať morské hviezdice len pár centimetrov pod hladinou. Korytnačky vo voľnej prírode a plaviť sa medzi mangrovníkmi. Ochutnali sme typický dominikánsky obed a navštívili sme malú, no o to útulnejšiu výrobňu Šárky z dútnikov. Dominika bola taká skvelá, že ich vzala priamo na pláž, takže sme ich mohli hneď aj vyskúšať. Úprimne, neviem, čo do nich tá pani vo výrobe nakoniec zamotala, ale vôbec to nebolo špatné. Pri návšteve miestnej väznice, do ktorej sme mohli nazrieť len preto, že tam práve nikto nesedel, nám však ten letný úsmev na tvári rýchlo zamrzol. Tu by ste raj na zemi hľadali márne. Aj keď niekomu z našej party by sa tu možno celkom páčilo. Sauna je jednoducho miesto, kde toho zažijete naozaj veľa. A áno, presne tu sa natáča aj Survivor. Jasne, súťažiaci to nemajú ľahké, o tom žiadna. Ale bývať v takomto raji, to im celkom závidím. Majte sa krásne a ďakujem Šárky z výlety za úžasný deň.